Ostrov ďaleko na severe žiadajú nás o pomoc evakuáciu postihnutých a zranených. Postihla obrovská prírodná katastrofa. Je dobre, že ste prileteli. Veľmi dobre. Je potrebné zobrať každého, ak je to možné. Riskantná záchranná misia. Pomoc! Pomôžte mi! Bolo mi povedané, že hlavná dráha je zničená. Sa navyše vďaka ničivému živlu... A kde sú piloti? Zahynuli. Prečo stojíte? Kto tu velí? Vy ste veliteľ! Mení na boj o prežitie. Dve poškodené lietadlá. Motor je úplne mimo prevádzky. Letím s jedným. Je tam nejaká pristávacia dráha? Aká dráha? Je tam oceán. A dvaja hrdinskí piloti... Máme jeden nápad. ...ktorí sa musia pokúsiť o zázrak. Keď sa tlak priblíži k normálu, pokúsim sa otvoriť dvere. Prepravíme ľudí na lane, na moju palubu. Ruský katastrofický veľkofilm... Núdzový let v nedeľu o 20:35 na Jojke.